Moje meno je Tomáš Šimko. Rád by som vám predstavil veľký dvojgeneračný dom v obci Bidovce. Poďme sa na ňoho spoločne pozrieť. Prvá časť dvojdomu s obytnou plochou 230 m pozostáva z troch samostatných izieb, kúpeľne s toaletou a obývačky spojenou s kuchyňou. Z obývačky je prechod na rozľahlú terasu. V spodnej časti sa nachádzajú technické miestnosti a kotolňa. Teraz sa spoločne poďme pozrieť do druhej časti tohto domu. Druhá časť dvojdomu má obytnú plochu 80 m a pozostáva z dvoch samostatných izieb, kúpeľne s toaletou, kuchyne spojenej s obývačkou a s prechodom na terasu. Ak vás táto nehnuteľnosť v obci Bidovce, vzdialenej 15 km od Košíc, zaujala, rád vám ju osobne predstavím.